Už máš plné zuby toho, že stále začínaš s cvičením od nuly? Síce začneš, chvíľu makáš, ale keď nevidíš výsledky, cvičením prestaneš? Alebo cvičíš, no stále máš vzadu v hlave otázku, či si náhodou skôr neubližuješ, než pomáhaš. Prestaň tipovať a začni vidieť skutočné zmeny. V Balance Gym Žilina trénuješ vždy pod dohľadom profesionálneho trénera. Cvičia u nás ženy, muži, deti, ale aj mládež. Mladým športovcom pomáhame rozvíjať silovú prípravu, výbušnosť a vytrvalosť, aby boli výkonnejší a zároveň zdravší. Dospelým pomáhame s redukciou hmotnosti, nastavením správneho jedálnička, formovaním postavy a budovaním svalstva tak, aby boli výsledky viditeľné aj dlhodobo. Pri diagnostike sa nespoliehame na odhad. Používame InBody, meranie sily, rýchlosti a výbušnosti, aby mal každý tréning jasný cieľ a výsledky. So stuhnutým svalstvom ti pomôžu naše masáže. Máme pre teba k dispozícii fyzioterapiu, fyziotréningy alebo regeneráciu. Žiadne preplnené fitka, žiadne zbytočné pohľady. Len ty, tréner a tvoj progres. Ak chceš cvičiť správne, bezpečne a tak, aby to malo skutočný efekt, Balance Gym Žilina je miesto, kde začína tvoja zmena. Tešíme sa na teba.